rozbehol. A toho policajti nájdu značku a pošlú mu poštou. Aha, teraz čo? No to si... Keď je hrdina. Aj Majo kúpte. Majo! Majo! Poď! To nevidí, no! A ide tu. Všetci natáčajú. Aha, ja som zvedavý, čo spravia, ale to už si oddopína pásy. Ide vystupovať. A už ani než bude značku hľadať. Značku bude hľadať. Za všetko? To ide vyťahovať, aj tam je kamión. Hen tam ty kokos, vieš, ako sa ide na rondel, tak tam čo sa ide, tak tam bolo muselo asi 5 metrov vody a kamión. 5 metrov vody? Keď sme išli, brane. No my sme sa tady išli. 5 metrov vody? Ale to teraz ste možno išli. Nie. Ešte keď začalo pršať. Tak to Mišo natočí, ak tady prejdete. Si člny poberte. Točíš to? No. Dobre. A teraz to ostaňme, hej. To sa zabere. Sa tam voda riadne, dive sa. A škoda, no. Na tom džipe mu to skapalo musí spojilo. No, ale tá voda bola ako jeho značku. Som to riadne rozbil. Hej? A teraz zavia exne. Mu nasají do turba vody, aha. Keď má otvorené okno, vieš? Oho, ďalší, pozri. Joj, zdochni. A koľko ich tam je? Kurva. Ma nasral. Prešiel, on mu nasal určite. No. No má seru, chlapci. Ale ten džip ma sklamal. Ja, teraz ide džip. Oho, ďalší. A? Hyundai. Pohode. Starý musí byť inak rád, ale nemôže sa radovať, lebo pod papučou. Nebyl na to, ten išiel z takých šrotov, keď to mali asi. Ten druhý kilometr sa ide prechádzať. Ten ide vyťahovať, ibač. Bo to je radosť. Ale už teraz asi o 5 centí klesne. Zase to ide dole. Lebo to bolo potom streda, teraz už to je zase nižšie. A keby skúsil naštartovať, tak by mu to možno šlo? Ten si ho bude musieť pekne ísť.